nestiahla. Málo si ho rozbalila, bohužiaľ. No ale tak nám nehovor, tak jak Fredkelo, že ty si to ešte v živote nemala v ústach. Vedváci si nechajte, áno, chvíľočku si ho držte. Poďme ďalej, 23 sekúnd, zatiaľ len dobrý čas. Pepe a Lucia Humenné. Humenčani, poďme na to. Kde mám tie prezervatívy? Aj to. Počúva, ty už môžeš robiť s prezervatívom? Sa mi zdaš taká ešte mladá, akože, ale hádam, keď môžeš s cickou, už môžeš aj s gumou, ne? Dobre, videla si ty, čo máš, krči, alebo čo? Čo máš ruky založené? Však tu ti bude sadať, ne, na prsia. Môžeme? 3, 2, 1, go! Nechajte ho, to študuje ona ešte. Pekne, pekne. Ne do seba, to spání. Tu von, tu von. Zauzluj. Uzlíček, musí sa dať, musíš prevleť tú hlavičku tam. Šupni ho tam, hore ručky. Ej, nevadí, ešte raz, hore ručky, ešte raz. Daj mu, ešte poskok. Daj mu, posun si ho, ešte mu daj, nech si užije. Nech si užije tento popozad. Ešte mu daj, veľký potles. Ešte mu daj. Hore ruky, poriadne. Dobre udri. Dobre chudávko, moje malé vydrž. Nejde, už nohou. Ešte mu daj, Ježiš, ty si ho napúkala úplne, takže... No nič, no musíš, že? Musíš. Vidíš? No, možno, že keby nepraskal guma nic. Konečne! Sveta, motocyklov prebieha predaj tomboli, ktorú vám dnes odovzdáme. Ďakujem, pokračujem. 3, 2, 1, go! Pekne, dopadky, roček, tak používa, pozor, aby si omylom nevidel niečo tam. Pekne, áno. Doj, nešuduj, áno. Ide, dobre ide, že? Dobre ide, výborne. Zaviaž, zauzluj. Pome, už sa nemôže do... A vyfučar, Ježišmaria Jozef. Toto je prúser, toto keby sa stalo doma. Ty môj smutok, chovati. Toto keby sa stalo vašim, hej, už máš bráchu. No, pokus číslo 2, zauzluj, nech si zase neuletí. Hore ručky, ešte, dávaj, váď ho tam, hop, niečo ti drčí. Vyfučal, nebuchol, vyfučal. Je uzlík, ale ukáž dierku. No počkaj, na prezervatíve. Toto je dierka? No je taká malá, musím uznať, aj malá dierka je dierka. Šanic, páčil si na tú malú dierku, tie malú stovky. Čo vy ste tu sami teraz... Zatleskáme, samozrejme, zatleskáme! Tak poďme na to. 3, 2, 1, go! A držíme palce teda v Severnej Morave, dobre som to povedal, áno. Už ho má v ústach, ale ešte stále nič sa nedeje. Opäť ho má v ústach, ešte sa nič nedeje. Už sa niečo deje, ale zase ho nemá v ústach. Vrátili aj to naspäť. Ty brďo, fučí jak tá lokomotíva, hej. Není tam dierka, špatne fúkaš. To čo? Podfúkuje? Možno máš ventil podpálený, hej. Nie, ona si ho roztrhla popredu. Máš tam dierku na konci, niekde tam pri žalúdi. No jasne. No nič, bohužiaľ, ale aspoň si pohopkajte, môžu si troška pohopkať.
отряд я твой купил. Я не стану в душе холодно, пока есть ты. I've been around, the west people down. They can take my breath away, you love me tenderly. You still love me, but don't I love. Just down the fire, to leave you on. We have to feel me, but yes, yes, to dream. Put some nothing to now, the moment you are. Just a feeling, starship to see. Give it out some promotion, and the world of dreams. Take a lesson of my glorious dreams. Děkuji velmi pěkně. Čo?
To je hádam stačí. To si myslím, že by mohlo stačiť. Takže dámy a páni, toto kolo, ktoré sa bude volať